Vážení spoluobčania, milí holíčania. Prežili sme spoločne veľmi ťažký rok a vstupujeme do rovnako náročného obdobia. Cítim povinnosť hneď na začiatku poďakovať občanom mesta, že vo voľbách zachovali rozvahu a chladnú hlavu. Rozhodli ste sa pre pokračovanie dlhoročnej práci a uprednostili ste spoločné zámery a skúsenosť pred osobnými ambíciami. Rok, do ktorého vstupujeme, bude pravdepodobne ekonomicky a spoločensky ešte ťažší ako tie predchádzajúce. Všeobecne bude celá naša spoločnosť stáť pred problémami spojenými s energetickou a tiež ekonomickou krízou. Zároveň bude rásť napätie v súvislosti so známou skutočnosťou, že štáty riadení vládou v demisii sú značne obmedzenými kompetenciami. V januári sa koná referendum a dnes nie je jasné, ako bude stanovený, respektíve či vôbec bude, termín predčasných parlamentných volieb. Nemôžeme sa tváriť, že uvedené faktory nebudú vplývať na chod samospráv a tým samozrejme aj na kvalitu života občanov v mestách či obciach. Dlhodobo navrhujem všestrannú spoluprácu všetkých politických subjektov a ich zástupcov v prospech mesta Holíč a tým i celej mestskej komunity. Nech zastávame akokoľvek názory a sme viac konzervatívni ako liberálni, musíme si uvedomiť, že v tomto meste žijeme, bývame a tiež pracujeme všetci spoločne. Rovnako dôležité je, že sa potrebujeme starať aj o dôstojný život seniorov a predovšetkým vychovávať nastupujúce generácie k úcte Slovenskú republiku, ktorá, chvála Bohu, zatiaľ ostáva oázou pokoja, ak situáciu porovnávame s okolitými krajinami. Ukazuje sa, že jediná úcta človeku a vzájomné pochopenie všetkých generácií môžu viesť k úspechu. Doposiaľ naše mesto, čo sa týka kvality života občanov, nepretržite rástlo. Za ostatné roky sme dokončili mnoho investičných projektov. Odovzdali sme do užívania relaxačné centrum, otvorili sme pre ľudí zámocké záhrady a tiež sme pokračovali v rekonštrukcii objektov zámku. Znížili sme energetickú náročnosť budovy materskej školky Lúčky. S hrdosťou môžem konštatovať, že po rekonštrukcii tohto zariadenia máme v meste obnovené všetky objekty ako predškolského, tak školského vzdelávania. Nie všetky samosprávy sa môžu pochváliť takýmto stavom. Pokročili sme tiež v budovaní cyklotrás a vybudovali sme vyhliadkovú vežu. Popri veternom mlyne tvorí centrum nového areálu rodinného oddychu. Dlhodobo tiež bojujeme proti fajčeniu, alkoholu a návykovým látkám u našich mladistvých. Snažíme sa zamedziť všetkým formám spoločensky nevhodnej činnosti a netolerancii. Venujeme sa rozširovaniu mimoškolskej záujmovej činnosti, kde dobré výsledky dosahuje naše centrum voľného času. Čoraz dôležitejší sa stáva šport a tvorba technickej základne pre športové činnosti. Popri futbale, basketbale, športovej streľbe, atletike či boxe sa rozvíjajú aj moderné športové odvetvia, najmä workout. Účinne sa nám darí presmerovať deti z ulíc na športoviská a tiež do telocviční, o čom svedčí aj revitalizácia ihrísk v ostatnom čase. Počas pandémie sa ukázala obrovská sila našich mladých ľudí, ktorí boli ochotní pomáhať tým starším. Chcem vyzdvihnúť dobrovoľníkov, ktorí disponujú najvyššou formou ľudskosti, lebo humanizmus v časoch krízy a okrem pandémie mám na mysli aj odideneckú krízu a napríklad katastrofálnu situáciu po tornáde u našich moravských susedov sa ukázal ako charakteristický rys našich ľudí. V roku 2022 sme ďalej revitalizovali mestský štadión
a sfunkčnili nové futbalové ihrisko s umelou trávou a taktiež s umelým osvetlením. Pokračujeme s obnovou športovisk v sídliskovej zástavbe a tiež čistíme areál bývalej píly. Plánujeme sa pustiť do budovania kúpaliska v mestskom športovom areáli. Mimoriadnu starostlivosť budeme venovať opatreniam na zadržiavanie vody, najmä zo striech našich základných škôl. Verím, že situácia v mestskom zastupiteľstve sa po voľbách upokojila a dostaneme sa aj k bytovej výstavbe. Potrebujeme zdravie a prácu, istotu a mier. Preto verím, že nadchádzajúce obdobie zvládneme spoločne s úspechom. Správajme sa k sebe s pochopením a uprednostňujme záujem širokej mestskej komunity. Mesto je spoločnou strechou nad našimi hlavami. Prajem vám veľa šťastia v osobnom i pracovnom živote. Študentom želám v nasledujúcom roku dobré výsledky a najmä, aby sa uplatnili na trhu práce. Verím, že v dohľadnej dobe nastane u našich susedov mier a nová situácia ovplyvní aj doteraz nebývalé rozmery krízy, s ktorou sa stretávame. Vážení spoluobčania, držte sa a naozaj z celého srdca vám prajem všetko najlepšie.